Vysoký krvný tlak alebo tiež tichý zabijak. Trpí ním viac ako polovica populácie, no rieši ho len každý 5. pacient. Mnohí o svojom probléme nevedia, alebo nemajú čas na pravidelné kontroly u lekára. A práve to by mala zmeniť telemedicína. Prostredníctvom zdarma aplikácie vám lekár nadstaví liečbu. Zmerávam tlak, už tie hodnoty sú trošku mimo. Až za polovicou predčasných úmrtí stoja srdcovo-cievne príhody. Ich spoločný rizikový faktor je vysoký krvný tlak, pričom nepostihuje len starších ľudí, ale práve tých pracujúcich. Až 2/3 všetkých hypertonikov sa nachádzajú v tom produktívnom veku od 35 do 65 rokov. Len 1/5 pacientov je adekvátne liečená. Keďže hypertenzia neboli, tak aj keď o ňom vie, tak nie je motivovaný ho nejakým spôsobom riešiť. Už keď sa raz nasadia lieky, je potrebné brať ich doživotne. Mnohí pacienti ich ale neberú. Pomôcť môže aj zmena životosprávy. Prestať fajčiť, zdravo sa stravovať, dostatočný pohyb a redukcia telesnej hmotnosti a stres management. Nastaviť jedálniček na mieru či konkrétne tipy, ako zvládať stres, je pre mnohých lekárov časovo náročné. Keďže sú práve tieto rady nápomocné, zmeniť by to mohla telemedicína, teda lekárske vyšetrenie na diaľku. Výhodou telemedicíny je práve to, že si môžete kontrolovať svoj krvný tlak z pohodlia domova a výsledky prostredníctvom mobilu môže vidieť priamo váš lekár. Dáta sa mi momentálne prenášajú z tlakomeru do mobilného zariadenia. A tu vidím údaje. Túto aplikáciu používa pacient a webové rozhranie používa lekár. Keď vyhodí nejakú veľmi zlú hodnotu, vysokú hodnotu alebo nejakú neobvyklú, tak mu aj príde automatická správa, aj tu vidno aj v tomto červenom, a mal by zareagovať. Stačí, ak si pacienti zadarmo stiahnu aplikáciu, nájdu si program Srdce pod kontrolou a vyplnia zdravotné údaje. Potrebujú mať doma tlakomer, prípadne si ho môžu na 2 týždne zapožičať a aplikácia už každého navedie, ako si merať tlak. Kardiológovia posudzujú zdravotný stav pacienta na základe jeho dát, rozdeľujú do rizikových skupín, stanovujú, či je to pacient vhodný na úpravu životného štýlu a tým pádom zvrátenie rizika až po nastavenie pacienta na liečbu, ktoré je dlhodobé. To znamená, že tam je 6-mesačný monitoring. Bude sledovaný pravidelne. Lekár môže okamžite reagovať, zmeniť liečbu na diaľku bez čakania na ďalšiu kontrolu a pacient si vie vyzdvihnúť tabletky aj cez e-recept. Hoci telemedicína si hľadá miesto, aj u nás osobný kontakt nahradiť nevie. Nákupom inteligentných hodiniek určite neschudnem. Ja musím urobiť niečo na to, aby som mal tie výsledky lepšie. Takže tuto vidím reálny prínos toho, že mi niekto poradí. Urob toto, urob tamto. Miroslava Ondrejčíková, televízia Markíza.